trochu pásky, na tvár. Bratra, veď hovor, že točíš, no, vieš čo tu máme dnes? Dnes tu máme parádne šušťačky z našou potlačou Flow Control. Kámo, ale nie hociaké šušťačky. Ten, kto nemá predné 4 zuby, tak by nemal vyslovať slovo šušťačky alebo šušťaky, lebo to môže vyzerať divne. Ja našťastie mám, teda by som chcel vysloviť to slovo šušťačky. Zase sa jedná o náš merch a sú to väčšinou šušťakové bundy. Šušťakové bundy. Šušťakové bundy. Šušťačky od Vintage Industries. Prvý šmak je tento bomber. Vyzerá si takto. Nezaobídu sa samozrejme aj naše výšivky Flow Control, ktoré sme tam dali. Dôležité je spomenúť aj cenu. Táto konkrétne tu stojí, je trošku drahšia, lebo stojí 45, ale Ujo Buffet prižmúri očka, bude z toho hneď 30. Hneď bude z toho 30. Tuto je košik, kde si môžete tie bundy nájsť. Dobre, kámo, veľmi v rýchlosti, Vintage Industries, veľmi super bundy, kámo. Jesenno-zimné, naša výšivka, vzadu logo, takto. A chcel by som povedať, že tieto bundy, väčšina z nich má aj vodný stĺpec, ktorý vlastne zabezpečuje to, že tá bunda nepremokne, to znamená, môžete s ňou ísť kľudne aj do lesa na hríby, zbierať ryby zle, kámo, počas dažďa. Táto bundička tu stojí 37,50, hej, 37,50, to je super cena, máte na nej náš merch. Toto je v princípe asi to isté, tento tu sa volá, že Dawson, Dawsonov sviet, tak se vede Dawsona. Flow Control logo na chrbte, hodíme druhú. No, velice populárna, kámo, táto modrá. Stále ešte nejaké kusy máme. Vpredu pekná výšivka, hej. Takto vyzerá spredu, teda super športová. Zadu má naše logo, takéto pekné, hej. Bratranec aj sesternice, čo ti chcem povedať. Nájdeš vnútri aj šeliaké takéto vrecká, hej. To znamená takéto, kde si môžeš dať šeliaké drobňaky. Alebo takisto pekný zip vnútri, hej. Kde sa ti zmestia doklady, takže toto je tiež veľmi super bomba. A cena tejto vetrovky je 25 eur, kamaríde. To ti nevyčaruje ani kúzelník. Za 25 eur máš takúto šušťakovú bundu, hej. A môžeš si ju obliec, kámo, ísť do nákupného centra a voziť sa hore a voziť sa dole. Hore a dole, kámo. To je vec, ktorá ti prinesie v nákupnom centre asi najväčší význam. Hej. Ináč by si mal chodiť do malých obchodov nakupovať, ako sme my, aby si podporil domáci trh. Dobre, druhá modrá za 25. Táto tu je trošku temnejšia, kamaríde, čo sa týka tej farby, ale keď má niekto rád pastelky, tak si príde na svoje. Takisto, hej. Pekná kapucňovka s futrom, krásne vrecká, cena 30 eur, kámo. Vyvolávacia cena 30 eur, takže táto má vrecká len zvonka, hej. Stojí 30 eur, má naše logo vzadu. Joj, kámo, už takto krkvem tu, že kámo, to je taký prezent, že neviem, či sa niečo odprezentuje, ale dobre, budiš. Tieto tri šmaky si nechám úplne na koniec a ešte sa vrátim vlastne k týmto. Takže takto vyzerajú tie šušťačky. Šušťačky. Fakt sú to posledné kusy od Vintage Industries. Ak ste si ich niekedy zakúpili, tak asi viete, o čom hovorím. Nemal som ešte jednu sťažnosť na túto značku. Je fakt veľmi dobrá, hej. Tieto tu bundy sú fakt prémiové. Takže nech sa páči. Tu dnes sa niekedy môžete zastaviť, popozerať si. Väčšina z nich sú naozaj za výpredajové ceny, takže 25-30 eur si myslím, že je veľmi v pohode. Dovtedy budeš chodiť do Flow Controlu, kým ti nepadne púzdro do kuliarov. No, a táto bomba, toto je taká menšia bunda, hej, ale čierna je maličká. Veľkosť je, je tu napísané XL, ale zrejme to putovalo z Číny, lebo XL človeka s takouto veľkosťou som naposledy videl v Pekingu, kámo, hej. Flow Control logo vzadu. Pekný strik, skoro jak bomber a bundička má pekné futro, takéto čierne na kapucni. Ukážeme zbližšia. A táto je fakt, že za super cenu je za 25 eur, hej, takže za 25 eur dostaneš takúto parádnu šušťakovú bundu. Michigan, toto sme ešte nemali, toto je pre väčších chlapov. Michigan jacket, hej, Michigan jacket. To znamená, naša výšivka, hej. Bunda vyzerá nejak takto, pripomína mi skorej párku, ale je to z vinilu, takže nepremokavá bunda. Jedno, druhé, tretie, štvrté vrecko. Cena, kámo, 30 eur. 30 eur, vzadu máš krásne logo. Podľa mňa veľká bomba, hej. Tak táto je fakt super, cítim to aj, ten zips je fakt akože hrubý, nie je to taký zipsy, ktorý keď chytíš, tak sa ti za týždeň rozpadne.
dokonca je tu aj suchý zips. Znútra nie je obyčajné futro, je to tiež proste nejako prešívané. S logom Vintage Industries. Jo. 30 eur si myslím, že je fakt super. Takže ešte raz ju ukážem zozadu. 30 Ečky. Hej. Jedno druhú. Toto sme tu? Nie, ešte nemali. Dobre. Niečo ako English Style, alebo takzvaná Harringtonka v prevedení od Vintage. Cena je 35,90. Vzadu máte krásne logo. Toto tu vyzerá, že je zips na kapucňu, ale je to len taký imidžový doplnok. Máš tu pekný límec. Táto je trošku hutnejšia, je ťažšia. No a tiež nepremokáva. Tu máš takéto vrecuško, na to máš našité naše logo, Flow Control, hej, na vyšivke a vzadu samozrejme. Už po 97 krát ukazujem logo Flow Control. To znamená, kúpou tohto tu nám robíš reklamu a sme ti za to vďační každému jednému, ktorý by náš merch kúpil a podporil nás. Takže toto tu sme odprezentovali. No a teraz posledná vec. Mám tu 3 odtiene bund. Sú to v princípe bundy, ktoré vieme doobjednať, ale máme ich skúšovne, hej. Toto je celkom fajn bunda. Je to fajn bunda z viacerých dôvodov. Keď sa pozriete, kapucňa má úplne inú výstužku. Nemá proste takú sieťovinu, ako mali tie vintáže. Toto tu je proste naozaj taký performance, alebo určený na niečo aktívne, na prechádzky, na nejaký minimálny šport. Hej, do lesa. Znamená kapucňa, ktorá sa dá odnímať. Táto modrá je veľmi pekná. Vzadu je logo Flow Control. Hej. Cena tej bundy je tiež 30 eur, takže je to fakt super cena za 30. Má aj suchý zips, má aj normálny zips. Veľmi dôležitá vec sú tieto reflexné prvky, hej, ktoré máte buď na rukách, máte ich takisto aj na kapucni. By the way, toto tu je od Promodora, to znamená Promodoro sú všetky naše handry, ktoré máme, s ktorými robíme merch, to znamená mikiny, trička a takisto máme teraz ponovom aj túto bundu. Je len zo pár veľkostí a zo pár prevedení, to znamená modrá, čierna, asi najpredávanejšia, pekná čierna, vpredu výšivka, za 30 eur. A ešte tu je sivá, to je taká fakt veľmi nevýrazná, proste pasívna, ale farba, ktorá sa hodí naozaj ku všetkému. Tým, že je neutrálna, tým, že je sivá, tak je to fakt bomba, hej. Zabudol som ešte povedať niečo k tým vreckám, tie sú tu, jedno, druhé. Asi veľmi dôležitá vec, keď tú bundu, ja sa vrátim tej modrej, keď tú bundu rozopnete, tak sa dostanete na miesta, ktoré slúžia na úložný priestor. Hneď prvé veľké vrecko, ktoré je tu, sem si môžete dať doklady. Tuto je zase také isté vrecuško na nožík, na pero, na ja neviem čo, proste na cigaretku, špáratka alebo na podobné disciplíny, hej. A veľmi dôležitá vec je vnútorné vrecko, ktoré máte hneď na hrudi, kde si viete dať peniaze, kde si viete dať veci, ktoré sa fakt zídu hneď. Čo som minule zistil na takejto bunde, lebo mám ju tiež, dole sú bajonety, viete si vlastne utiahnuť ten spodok, to znamená utiahnete si spodok a zúžite si ten pás, podstate, hej, ale... Posledná vec, veľmi dôležitá, vzadu sa nachádza takéto parádne vrecko, veľký zips, kde si môžete odložiť, ja neviem, nejakú burinu, nejaké tabletky, nejaké veci, ktoré potrebujete jednoducho niekde odložiť, hej. Takže táto bunda za 30, na každej je náš merch, to znamená máte na nej výšivku, máte na nej logo. Zatiaľ ich máme len takto, ak nám niekto napíše do správy, tak to vieme poslať aj dobierkou, kdekoľvek na Slovensku. Zatiaľ teda iba tu v predajni, hej, bratranci a sesternice. Takže keby ste si chceli kúpiť ďalšiu šušťačku a nebudete tu šušťať, nebudete tu šušľať, tak kľudne dojdite a tie bundy máme stále v zľave. Od 25 cez 30 do 37 eur proste. Je to fakt dobrá cena za ten hardware. Takže sa takedy zastavte, bratranci a sesternice. Vidíme sa na budúce.